tejto relácii. Vítam publicistu Juraja Hrabka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Hrabko, už sme sa tu viackrát venovali téme návštevy Svätého Otca na Slovensku a bolo by veľmi zvláštne, keby tesne predtým, ako tá návšteva príde, sme začali s niečím iným. Ocitujem najnovšie informácie z agentúry TASR. Na podujatie s pápežom je zaregistrovaných zatiaľ okolo 72 tisíc ľudí. To platilo 15. septembra. Nie 15. septembra, to platilo 7. septembra. S tým, že teda najviac ľudí sa chystá samozrejme do Šaštína. Verejnosť sa môže už od pondelka 6. prihlásiť na podujatie s pápežom aj v OTP režime, to znamená očkovaný, testovaný a po prekonaní ochorenia COVID, to znamená nie iba očkovaný, ako to bolo pôvodne avizované. Teda je možné, že to číslo ešte narastie. A kým teda sa spustí samotná návšteva, tá má prebehnúť od 12. do 15. A pápež František zavíta do Bratislavy, Košíc, Prešova a Šaštína. Tak sa chcem opýtať, 72 tisíc to bolo 7. Je celkom možné, že do toho 12. sa to zaokrúhli na tých 100 tisíc a možno vyššie. Čo už by boli čísla, ktoré naozaj neurobia hanbu. A teda vyhneme sa tej blamáži, o ktorej ste minule hovorili. Tak sa chcem spýtať, že či je teda už všetko v poriadku, alebo predsa len dosť narýchlo sa tam pripustili aj tí ľudia, ktorí nie sú očkovaní. A je to trochu improvizované, aspoň na mňa teda pôsobí. No, že by bolo všetko v poriadku, by som si netrúfol povedať, pretože myslím si, že vôbec to tak nie, že už by bolo všetko v poriadku. Čo sa týka tej návštevnosti, no, poviete sa, keď zoberieme do úvahy ten fakt, že tie podmienky a prostredia boli plánované pre zhruba 400 tisíc ľudí, veď iba v Šaštine pre 350 tisíc ľudí, a plus Luník, plus teda Košice, tak musel by sa stať zázrak, aby to bolo naozaj naplnené, takže to si myslím, že nebude. No ale teraz už ani o to podľa môjho názoru nejde. Podľa mňa teraz už ide iba o to, aby návšteva pápeža prebehla tak, ako prebehnúť má, aby sa nestalo nič také, čo sa stať nemá. To bude najdôležitejšie, nie že koľko ľudí príde, koľko ich nepríde. No tak už rozhodne nenastane tá situácia, že by teda k nám prišla hlava katolíckej cirkvi, naozaj to nie je všedná vec a jednoducho tie priestory boli prázdne. Tých ľudí je už 70 tisíc. Možno to nie je toľko, koľko sa očakávalo, ale nie je to ani tých 30, čo to bolo ešte pred pár týždňami. Ale to ďaleko od tých pôvodných očakávaní. A teda hovorím, druhá vec, má tu ten program, chce teda vidieť hlavné mesto, chce vidieť Košice, v Košiciach špeciálne tú časť, nechválne známe sídlisko Luník. Čiže tam asi čakáte, že aby všetko prebehlo, ako má, aby nenastali nejaké komplikácie? Nie, myslím to počas celej návštevy, aby sa nestalo nič také, čo sa stať nemá. Jednoducho, aby neprišlo k nejakej nepríjemnosti, nazvem to tak. Nechcem nič privolávať, nechcem nič prorokovať, ale jednoducho, to je to najdôležitejšie. Naozaj v tejto chvíli už je dôležité to, aby sa nič nestalo, ako to, koľko ľudí sa zúčastní. Aby to proste bolo zorganizované dobre. To, koľko ľudí sa zúčastní, to sa dá všelijako zakryť pomocou technických prostriedkov, povedzme aj papierových alebo ohraničením. To už je úplne jedno. Už ich príde toľko, koľko ich príde. Tie pôvodné očakávania samozrejme nebudú naplnené, preto opakujem, to by sa musel stať zázrak, aby tých 400 tisíc ľudí bolo na tých akciách, podujatiach s pápežom. Naozaj je najdôležitejšie, podľa môjho názoru, aby všetko prebehlo tak, ako je naplánované, aby sa nič nestalo také, čo sa stať nemá. Dobre, a za predpokladu, že by to teda prebehlo tak, ako to naša konferencia biskupov v spolupráci s Vatikánom, v spolupráci samozrejme s inštitúciami nášho štátu zorganizovala. K čomu by to spelo? V čom by bol najväčší význam tejto návštevy? Alebo v čom je? Lebo tá návšteva zdá sa, že naozaj prebehne. Nedošlo k tomu, čo sa niektorí obávali, že by zo hľadiska zdravotného stavu pápeža nakoniec došlo k jej odloženiu. Asi bude. V čom je ten význam? No, ten význam je obrovský a spočíva v tom, že Slovensko na niekoľko dní bude obrazne povedané pupkom sveta.
tie reportáže sa ocitnú po celom svete naozaj a to bude naozaj významné na to, aby sa Slovensko prezentovalo. Mnoho ľudí v zahraničí sa napríklad dozvie, že Slovensko má prezidentku ako hlavu štátu, o čom teraz vôbec ani nemusia tušiť. Zabráni sa hanbe Maďarska, medzinárodné hanbe Maďarska, pretože nikto sa nebude venovať už veľmi Maďarsku, ale skôr Slovensku, kde je pápež. Vieme, že pápež nerobí štátnu návštevu Maďarska, hoci príde do Budapešti, ale jednoducho to pôjde do úzadia a bude sa venovať samozrejme iba Slovensku. No ale samozrejme, aj preto chcem, aby vyzeralo všetko pekne, aby to skončilo dobre, ako je, pretože ide o meno Slovenska, ktoré sa bude skloňovať vo všetkých pádoch. Samozrejme, časom sa možno objavia sem tam aj reportáže, pretože novinári zväčša bývajú aj objektívne kritickí, tak sa môžu ukázať aj také reportáže, ktoré to Slovensko nevymalujú tak pekne ako návštevu pápeža. Ale to už je podružné. Naozaj je dôležité, aby dopadlo všetko tak, ako je to plánované, ako to skončiť má návštevu. Poďme to na domácu politickú scénu. Máme v koalícii ďalšiu krízu. Myslím si, že po tom, čo sa stalo dnes, už to môžeme otvorene konštatovať. A stalo sa to, že skupina poslancov okolo Márie Kolíkovej, ministerky spravodlivosti, sa rozhodla ukončiť naozaj dlhé týždne trvajúce spory v strane Za ľudí, opustila túto stranu a avizuje, že prestúpi do poslaneckého klubu strany Sloboda a Solidarita. Sloboda a Solidarita s týmto súhlasí. Jej predseda Richard Sulík konštatoval, že oni by ani neotvárali koaličnú zmluvu. Nakoniec ten celkový počet poslancov, ktorí podporujú koalíciu, by sa týmto nemenil. Len by z jedného klubu prešla časť poslancov do iného. A teda, že by Saska ani nemala nejaké už ďalšie požiadavky personálne. Len teda trvajú na tom, aby pani Kolíková ostala ministerkou spravodlivosti, čo by aj ona rada, keďže má rozbehnutú veľkú reformu, ktorej sa zatiaľ podaril iba začiatok. To znamená, chcela by ju osobne potiahnuť aj ďalej. No a dostávam sa k tomu, že v koalícii to ale nevyvolalo takú nejakú okamžitú pozitívnu reakciu. Dokonca Igor Matovič sa vyjadril veľmi kriticky. Trošku miernejší bol Boris Kolár, ale aj to nebola tá reakcia, ktorá by potešila alebo aspoň nejako rýchlo umožnila vyriešiť tú situáciu, lebo povedal, že zatiaľ platí daná koaličná zmluva a ak by sa mali meniť pomery v koalícii, tak sa bude musieť otvoriť a to si vyžaduje jednoducho rokovanie koaličných lídrov, ktorí sú podľa neho štyria. To znamená, to by bol stôl, za ktorým by sedel Igor Matovič, Boris Kolár, Richard Sulík a sedela by tam Veronika Remišová. Nesedela by za ním ani pani Kolíková, nesedel by tam ani premiér, pán Heger, ak by ho nezavolali, respektíve ju, na túto koaličnú radu. Takže zdá sa, že sme na začiatku zase veľkého koaličného kolotoča. Aspoň to je moje hodnotenie. Aké je vaše, chcem sa opýtať? Je presnejšie, ak môžem okomentovať vaše vyjadrenie, použiť ten výraz koaličný kolotoč ako koaličná kríza. Tam ku koaličnej kríze to má naozaj veľmi, veľmi ďaleko. To by som takto ani nehodnotil. Pozrite sa, koalícia si určite dokáže sama poradiť. Má viacero možností. Má pritom viacero možností. Pre mňa sú dve dôležité veci v tejto súvislosti, ktorú spomínate. A tou prvou je, že sa potvrdilo to, čo opakovane hovoríme, že Za ľudí je mŕtva strana. Dúfam, že dnes to už, alebo azda to dnes, po tom, čo sa stalo, už zná aj každý. A tou druhou vecou je, že aj toto je dôsledok rozhodnutia Ústavného súdu, ktorým zakázal referendum o predčasných voľbách. A to v tej súvislosti, ktorá sa dnes stala, že to vyvolá nielen nepokoje a násilie v uliciach, to rozhodnutie Ústavného súdu, ale aj tým, že vlastne umožňuje to, čo sa dnes deje, a to nastoliť tyraniu parlamentu. V tom zmysle, že kto má väčšinu, ten vládne, to je pochopiteľné, ale tá väčšina nemusí vzniknúť z výsledkov volieb, ale môže vzniknúť, ako vzniká pomaly teraz, na základe politických machinácií a zákulisných dohôd. A to je samozrejme nebezpečné. Ja nehovorím, že už sa tak deje, zatiaľ nie, ale práve na preskupovanie poslancov z jedného poslaneckého klubu do druhého poslaneckého klubu, posilňovanie, oslabovanie,
jednotlivých poslaneckých klubov k tomu môže viesť. No to je pravda, proces, ktorý je úplne bežný, štandardný, normálny. Respektíve v celej histórii Slovenska sa to neustále dialo. Ja si nepamätám volebné obdobie, kedy by si všetky parlamentné strany udržali všetkých poslancov tak, ako boli zvolení do Národnej rady. Vždy v priebehu volebného obdobia nastávajú zmeny a veľmi, veľmi bežne na tie zmeny musí reagovať aj vládna koalícia, aby som nešiel veľmi ďaleko. V minulom volebnom období sa takto postupne rozomlela strana Sieť, ktorej časť poslancov odišla do iného koaličného poslaneckého klubu, v tomto prípade poslaneckého klubu strany Most Hit, za ktorý nakoniec pani Kolíková bola vtedy štátna tajomnička. Čiže tie veci sa dejú a dejú sa bez ohľadu na to, či je nejaká referendová aktivita, ktorú ústavný súd zakáže alebo nezakáže. No, neberiem váš názor, ja si to samozrejme nemyslím. Vy ste to nakoniec pripomenuli s tou pani Kolíkovou, čo bolo dobré pre Smer, je teraz dobré pre SaS. Ja som to hovoril v náražke na to, akým spôsobom vystupuje Richard Sulík, respektíve akým spôsobom vystúpil pri tom, keď oznamovali teda to zlúčenie alebo príchod ďalších členov, kedy už sa prsí s tým, že je druhým najsilnejším poslaneckým klubom, kedy hovorí, že on láskavo teda ponechá, nebude žiadať kreslo predsedu parlamentu, hoci má druhý najsilnejší klub, a kde si stanovuje zásadnú podmienku, že pani Kolíková zostane ministerkou spravodlivosti. Preto aj hovorím, že koalícia má viacero možností a Richard Sulík si takúto podmienku síce môže stanovovať, ale sú to iba reči. Práve naopak, opak je pravdou, koaličná dohoda, ktorou sú viazaní všetci štyria koaliční partneri, to nie je legislatívny dokument pre nás, ale takáto dohoda bola uzatvorená, hovorí o tom, že keď pani Remišová teraz požiada o výmenu ministerky spravodlivosti, aby odišla Mária Kolíková a na jej miesto prišiel niekto druhý, je Richard Sulík povinný to akceptovať. To si nevymýšľam to slovko, povinný, tak to podpísal v tej koaličnej zmluve. No áno, preto hovorím, že tieto nebezpečné tendencie, ktoré sú dnes slovné, nedá sa vylúčiť celkom, že prejdú aj do praktických vecí. A takto. Koaličná zmluva je interný dokument, samozrejme tých strán, ktoré sa dohodli, že vytvoria vládnu koalíciu a je naozaj na nich a na ich rozhodnutí, akú váhu jej budú prikladať. Ale je pravda, Tá váha je daná podpismi lídrov koaličných strán. To nie je taká maličko, že to podpíšu. Áno, to súhlasím. Ale druhá vec je, že o tom, či bude odvolaná niektorá ministerka, nerozhodujú lídri koaličných strán, ale premiér pán Heger, s ktorým pani Kolíková už rokovala. Nevieme teraz presne, že akým presne výsledkom, ale tak osobne predpokladám, že by do toho ani nešla, keby nemala aspoň nejaký jeho predbežný súhlas s tým, že by mohla ostať ministerkou spravodlivosti. A je to na ňom, keď ju neodvolá, tak tam bude. To je pravda, ale potom môže byť odvolaný premiér. To je stále to nebezpečenstvo, nebezpečenstvo povedané v úvodzovkách. To, keď premiér nie je zároveň predseda strany, videli sme viackrát, čo to prinieslo v tej politike, aj v prípade Ivety Radičovej, čo je taký najočividnejší alebo najnezabudnutelnejší prípad. Potom sa Eduardovi Hegerovi môže naozaj stať, že nebude premiérom. Ja aj preto hovorím, že tých veľa, že ten vejár je naozaj veľmi široký a nechcem ja špekulovať, ako sa koalícia dohodne a rozhodne. To je proste na nich iba. Upozorňujem, že čo podpísali a keď sa niečo podpíše, má sa to dodržiavať a rešpektovať. A preto aj hovorím, že ak pani Remišová príde s návrhom na výmenu ministerky Kolíkovej, tak Richard Sulík vlastným podpisom potvrdil, že v takom prípade bude povinný to rešpektovať. Je to teda jedna z možností. Druhá vec je, To som nepovedal, že pani Remišová s tým príde. Áno. To je iba modelová situácia, aby sme videli, že ak Richard Sulík hovorí, že zásadne trvá na tom, aby zostala pani Kolíková ministerkou spravodlivosti, tak hovorí o niečom, čo reálne nedokáže ovplyvniť iba po dohode s ostatnými. Pretože to miesto naozaj patrí strane Za ľudí a stranu Za ľudí, či sa to niekomu páči alebo nie, stále vedie Veronika Remišová. Ale má to váhu, teda ako povedal
druhého najsilnejšieho koaličného klubu, lebo okrem toho, že máme koaličnú dohodu, ktorú samozrejme máme a ktorá sa odvíja od výsledkov parlamentných volieb, máme aj reálny stav v parlamente a ten je kľúčový, pretože nakoniec o tom, ako sa parlament správa, rozhoduje hlasovanie a konkrétni poslanci, ktorí sa niekam hlásia, ten stav sa zmenil, čiže mali by sa asi nejako dohodnúť a neviem, ako vnímate tú ponuku, že de facto to nechať tak. Pani Kolíkovú na mieste ministerky spravodlivosti, pani Remišovú na mieste ministerky Miry a vlastne každý by si robil to isté, čo doteraz. Len by sa to prepísalo v koaličnej dohode. A Borisa Kolára na mieste predsedu parlamentu, hej, ako žartoval pán Sulík. Nie, opakujem, ja nechcem nejako predpovedať, pretože ten VR možností je naozaj veľmi veľký a široký, ako sa môže koalícia dohodnúť a rozhodnúť. Je to na tých štyroch lídroch. Samozrejme, ak sa otvorí koaličná zmluva, a ona sa otvoriť musí jednoducho, ak trvajú lídri na tom, čo podpísali. Ak si ctia vlastný podpis, tak tú koaličnú zmluvu jednoducho musia otvoriť, pretože pani Kolíková nezastupuje dnes stranu Za ľudí a strane Za ľudí patria dve ministerské kreslá. Ak sa to má zmeniť, treba otvoriť tú koaličnú dohodu. A tam potom sa nedá vylúčiť, že príde k všelijakým možným zmenám. Tam potom, áno, tam potom, keď bude otvorené, môže vzniesť aj Richard Sulík svoju požiadavku, že ako druhý najsilnejší klub má právo na kreslo predsedu parlamentu. Samozrejme, to všetko môže vzniesť, hoci má najsilnejší klub nie na základe výsledkov volieb, ale na základe prilákania časti poslancov. No nakoniec to možno, no uvidíme, ako to bude, lebo oni zatiaľ avizovali, že prejdú, ešte v tom klube nie sú, uvidíme, koľko ich tam prejde, už som počul aj chýry, že možno nakoniec nebudú všetci tí okolo pani Kolíkovej, ale že možno, no nechajme to tak, uvidíme na najbližších dňoch, koľko ich tam prejde. Pozeral som tú tlačovú besedu a podľa mňa to už je hotová vec, že tam pôjdu, veď majú už aj zastúpenie v poslaneckom klube, teda sa s nimi počíta. Stali sa poslancami SAS, de facto aj de jure. Takže jednoducho preto aj Richard Sulík hovorí, že dnes má druhý najsilnejší klub. Čiže to už je upečené, uvarené, ľudovo povedané. No a čo klub Veroniky Remišovej? Pretože vlastne by mal zaniknúť, keďže klesol počet členov poslancov, ktorí sa hlásia k tejto strane pod počet 8. A na to, aby vám mohol parlament odsúhlasiť fungovanie vášho poslaneckého klubu, musíte mať najmenej 8 poslancov. Lenže teraz je to opačný proces, ten klub už existuje. To znamená, otázka je, či odchodom časti poslancov a poklesom pod to magické číslo 8 klub automaticky zaniká, alebo v podstate Za ľuďom ostane bez hľadu na to, koľko je v ňom členov, lebo ho už raz Národná rada v tomto volebnom období vytvorila. Ja narážam na to, čo spomínal pán Kolár na svojej tlačovej konferencii, že Richard Sulík umožnil SNS, keď bol on predsedom Národnej rady, pokračovať a mať svoj poslanecký klub, aj keď mali už menej ako 8 poslancov. Myslíte si, že sa to bude tak nejako spraviť, že Za ľudí ostane ich poslanecký klub, aj keď sú tuším len 4? Ak nemá byť porušený zákon, tak je to nemožné. Už v tejto chvíli, ako náhle dali poslanci SAS na vedomie predsedovi parlamentu to, že sa zvýšil ich počet a že prestúpili poslanci z jedného klubu do druhého, je automaticky zrejmé, že poslanecký klub Za ľudí nemá 8 členov a tým pádom zo zákona priamo zaniká. Tam sa nedá špekulovať, či áno alebo nie. Jednoducho z týchto poslancov, ktorí sa hlásia k strane Za ľudí, sa automaticky stávajú nezaradení poslanci, pretože nie je možné, aby existoval poslanecký klub, ktorý má menej ako 8 poslancov. To Richard Sulík vtedy robil také kúlehy ako predseda parlamentu, veď napokon tak aj skončil, ako jediný odvolaný predseda parlamentu. Práve preto, že ich robil, parlament pristúpil k tomu, aby to bolo každému jasné, aby to bolo napísané čierne na bielom a takto aj napísané v zákone o rokovacom poriadku je úplne jednoznačne, zrozumiteľne pre každého. No pravda je taká, že áno, medzi časom prešla novela rokovacieho poriadku z dielne Andreja Danka, ktorý sa teda snažil
snažil tieto organizačné veci vyprecizovať viac. Takže je možné, že čo bolo možné, už možné nie. No nie je to možné, ani vtedy to nebolo možné, ani správne, ale Richard Sulík to tak ututlal, jednoducho preto sa to upravovalo, ako hovoríte, a dnes ako ja poznám rokovací poriadok a myslím si, že ho poznám dobre, tak je v ňom priamo expressis verbis povedané, ak nemá 8 členov poslanecký klub, zaniká. To znamená, že zaniká priamo z toho zákona, netreba nič ani predsedovi parlamentu oznamovať zo strany dnes už vlastne ani neexistujúceho poslaneckého klubu. Mimoriadna schôdza Národnej rady, na ktorej chce opozícia odvolávať ministra vnútra, sa začne vo štvrtok o 14.00. Schôdzu inicioval Smer SD, uvádza tlačová agentúra Slovenskej republiky. No je to už po neviem koľkatý krát, keď Smer opakovane predkladá žiadosť o zvolanie tejto schôdze. Neviem koľkatý, je to asi tretíkrát, aby som bol presný. Po dvakrát jednoducho koalícia využila možnosť obštrukcie. Tou obštrukciou nevedia túto schôdzu ako keby úplne zrušiť, ale nemôže sa logicky konať, pokiaľ v pléne nie je dostatok poslancov na to, aby sa zaprezentovali, tak sa odkladá niekde do budúcnosti. Teoreticky je tam možnosť odkladať ju, reťaziť tieto odklady, a nakoniec by skončila niekde, že by sa skončilo volebné obdobie a teda by sa už konať nemohla. Na druhej strane bola tradícia v parlamente, že sa v tomto opozícii vychádzalo v ústrety. Pokiaľ chcela odvolávať niektorého člena vlády, tak sa jej to rokovanie umožnilo, len koalícia logicky za pad svojho člena nezahlasuje, takže s jednou výnimkou nikdy sa to nestalo. Čo sa deje teraz? Povedali to koaličné strany, hovorí to aj predseda parlamentu, že bude sa rokovať o odvolávaní pána ministra Mikulca, a to na riadnej schôdzi, ako zaradilo sa to ako bod do riadnej schôdze. Prečo sa opozícia neustále snaží ešte pred týmto zaradiť, ešte raz to dať, a prečo koalícia na toto nechce pristúpiť? Spomínali sme túto možnosť, že opozícia v prípade, keď vládna koalícia robí takúto obštrukciu, by to aj mala urobiť, ako neustále žiadať. Pretože je to predmetom verejnej debaty. Takéto niečo, keď sa zvoláva schôdza sa neuskutoční, tak potom to nechceli nechať uplynúť len tak, že vládna koalícia s opozíciou vybabrala a preto dali druhý návrh. A keď druhý návrh opäť neprešiel, zase bolo s nimi vybabrané, alebo teda vládna koalícia použila obštrukciu, tak dali aj tretí návrh. Ak by sa nerokovalo na ďalšej schôdzi opäť o tom, tak by mali dať aj štvrtý návrh. To je jednoducho spravia. Vládna koalícia, podľa môjho názoru, toto celé zle prečítala a preto je to dnes v takom štádiu, v akom je. A možno konštatovať, že ak to nejaké body niekomu prináša, tak rozhodne to nie je vládna koalícia, pretože na verejnosti sa tým vzbudzuje dojem, že je to dojem. A je to aj tak, že ten, kto nechce rokovať v parlamente, je vládna koalícia a nie opozícia. Čiže nejaké body to skôr môže priniesť takýto postup opozícii ako vládnej koalície, ktoré sa jednoducho, napriek tomu, že má veľkú väčšinu neustále poslancov v parlamente, sa bojí rokovať. Oni zle prečítali to poprvé a všetko to, čo sa deje doteraz, je už iba následkom toho prvého zlého prečítania, pretože to súhlasím úplne s vami, minister Mikulec v parlamente odvolaný nebude. To je jasné ako facka. No, máte pravdu v tom, že pri tom prvom zvolávaní tej mimoriadnej schôdze, keby bola bývala zbehla, no tak samozrejme mohla by sa opakovať, ale keďže by sa tam povedali všetky tie dôvody, už by to bolo také divné. To už by hlúpo vyznela opozícia, keby tak krátko bez nových dôvodov dávala opäť návrh na zvolanie schôdze na toho istého ministra. No, kdežto teraz? Tam by tie body skôr strácala. Získa minimálne jeden taký mediálny event týždenne, na ktorom môže zase znovu zopakovať, prečo vlastne chcú toho ministra odvolať. Ale s tým už asi koalícia nič nespraví, lebo keďže vlastne tá schôdza je už aj tak zaradená na tú riadnu schôdzu, v podstate by bez tak boli dve. Nevedia s tým už nič iné urobiť, tak tým pádom je už pre nich asi už výhodnejšie vždycky to odblokovať.
a posúvať to na tú riadnu schôdzu. No áno, lebo zle prečítali to prvé. Zle prečítali to prvé, nedomysleli dôsledky, mohli to mať úplne spokojne za sebou. Minister Mikulec by zostal ministrom vnútra tak, ako je ním doteraz. Ale opozícia by nemohla zbierať tie politické body, tak povediac. To je jedna vec. A druhá vec je, že vládna koalícia by ich nemusela na tomto základe zase strácať. Pretože aj to sa deje. Mohlo to byť vybavené, vymalované. Teraz jednoducho opäť vo štvrtok tá schôdza nebude, lebo veď prečo by mala byť. Už to avizovali koaličné poslanecké kluby. Ani to nemuseli avizovať, pretože situácia je taká, že by teraz po tretíkrát pristúpili k zmene svojho názoru, teraz hovorím o vládnej koalícii, tak by to bolo ešte horšie ako to, keď trvajú na tom, že tá schôdza nebude a že bude až na riadnej schôdze. No už to musia. No, tak musia, nemusia ani tam, samozrejme, ale tam už to je, ešte viac tých bodov by stratili, keby sa nekonala ani tá, ktorú preložili z júna, myslím, bol ten pôvodný návrh, alebo, nie, z júla. Z júla bol ten pôvodný návrh, tak to by stratili o mnoho viac a nechávajú priestor, tak ako aj vy hovoríte, ten stôl voľne položený, aby tam opozícia kládla na ministra vnútra Mikulca, čo položiť tam chce. Bez ohľadu na to, či to je pravda, či to nie je pravda, bude mu tam nakladať, až kým nenaloží na tej schôdzi a potom bude aj po nakladaní. Ďakujem pekne, to boli posledné slová našej dnešnej debaty. Ja za ne ďakujem publicistovi Jurajovi Hrábkovi. Ďakujem za pozvanie. A my sa s pánom Hrábkom stretieme opäť na budúci týždeň. Dovidenia.